vypredané ešte pred kolaudáciou. A to za cenu 7 000 eur za meter štvorcový. Toto je Florian Residence, ktorý sa nachádza hneď vedľa Národnej banky Slovenska v Starom meste. Byty sa tu predávajú od 350 000 eur a tie najdrahšie kľudne aj cez 1 000 000. Vyrastá na mieste, kde kedysi bola hustá zástavba rodinných domov. Tu v minulom storočí však asanovali kvôli výstavbe sídliska, ktoré tu však nikdy nevzniklo. A tak v centre mesta zostala diera na 10 ročia. Pozemky získala ešte v roku 2018 tedajšia Penta. Dnes v projekte pokračuje developer Alto Real Estate. V apríli 2023 sa začalo stavať a v máji tohto roka bola prvá etapa so 73 bytmi skolaudovaná a úspešne vypredaná. Zaujímavosťou je, že ide o prvú rezidenčnú budovu v Bratislave, ktorá má pozitívnu energetickú bilanciu, čo znamená, že vyrobí viac energie, ako sama spotrebuje. Teraz beží druhá etapa, 223 bytov dokončených v roku 2027. Kľúčové bude, či sa z tejto lokality podarí vybudovať plnohodnotnú mestskú štvrť. A čo ty, kúpil by si v tomto projekte byt? Napíš mi dole do komentárov a hoď mi follow, aby ti neuniklo žiadne ďalšie video z recenzie projektov.